Takže čau tu ľudia, toto je nový a dneska to bude začiatok novej série kariéra za Hot Palmera v FC 25. Hráme za Manchester United, lebo Cole Palmer hraje za Chelsea a my sme Hot Palmer, čiže budeme hrať za ten tým v červených dresoch. Takže vylepšil som nášho Palmera a už má 81 rating, čiže wow, hneď prvý deň v A týme a už má 81 rating, to by sme mohli hrať zápasy. Takže je tu prvý zápas proti Bayernu Mníchov, Pohár Beats, prvý zápas Hot Palmera v drese Manchester United a jeho prvý za Ačko. Tu ho máme nášho Palmera. No, takže už sme tu. Dostávame loptu. These games are great to assess how these teams are evolving. Oh, nie. Michael Olise. And it might be. Ďalšia a inkasujeme prvý gól. Toto je najhorší začiatok, ako som si mohol predstaviť v našom prvom zápase. They do pass the ball with authority. Palmer. Decides to shoot. United could be onto something. And in with a real chance. Must be. And a really good stop. Well, that's a save of the highest quality. Great goalkeeping there. Tu vidíme, že som to dal na bližšiu. To už asi nestihneme niečo. No. Koniec prvého polčasu a my prehráme 1-0. Tak nič. Poď. Daj. Yes! Je to tam! Yes! Prvý gól Hot Palmera v jeho kariére za A-týme. A je to tam 1-1. Let's go. Musiala. It's with Kingsley Coman. Jak, Davis, nie. Ja som to vyhráčal. Musiala dojilo zápasy, fakt. GG. Tu vidíme, ako to pekne zavesil, ešte zbližšie, jak to dá. No. Pekne. Čas sa nám už pomaličky krotil. Nie. Davis. Blokovaná lopta. Pekne, uvidím to. Pekne. Dobrá obrana. A teraz ideme do útoku my. Poď. Daj mu to tam. Pekne. Už, strelaj. Nie. Taká šanca. Je 80. minúta. Daj, pekne. Do behu, bež. Ničujem sme, prosím. Daj mi to. Daj, nie. A teraz musíme braniť. Nie. Kde je stoper? Teraz musíme zjať ofenzívu. Nie, prečo som taký pomalý? Bacha. Nie. Pekne ona nadhera. Teraz šanca? Nie. No. Jasne, že dostaneme gól. 3-1 v 90. minúte. Harry Kane, to už iba on nám mohol dať gól. Koniec sa blíži a je to tu. Viac v tomto zápase už neudeje. 2 góly Musiala, 1 gól Harry Kane a u nás jediný strelec bol Hot Palmer. My a tak prehrali sme, čo sa dá robiť.